a všetci so mnou, Strapo je hrdý, Strapo je hrdý, Strapo je hrdý, Strapo je hrdý, všetci Strapo je hrdý, Strapo je hrdý, všetci Strapo je hrdý, věře Strapo je hrdý. Kde je Strapo? To zase bude dole, ty kokos. Kdo jsi? Podaj mi, co zežrala ten výtah, ty... Kde jsme? Co jsme? Kde jsme? Takhle tur! Takhle tur! Vaza Exclusive Edition. A kde jsme? V Kyjove jsme, brácho. Takový hotel. Krásný, úžasný. Ostal jsme výtahu? Uvidí s námi. Ty tu máš oného? Pirhanzího, schovaného. S krátou pozvodní kokot. Rozhodli jsme se, že s tímto koncertem 1.11. v Kyjove se přidáváme k hnutiu Movember a necháváme si všetci brady celý mesiac. A je to popiči, kámo. V tomto onom hoteli boli všetky hollywoodské osobnosti Českej a Slovenskej republiky, kámo. Ideš s nami dole? Čo tam dole? Čo tam dole? Kámo, ideme ukázať zakladateľa hnutia Movember. Čo to je? To mu ukáž, ty kokot. Nič, ach, ten to tam má trošku. To je s nami trošku, ideš. To je s nami, ideš. Movember. Toto je on. To je zakladateľ Českej knírovej ligy. Najväčší knírový hráč. Pán všetkých kufrov. Pavel Zedniček, brach. Movember. Takový. A jedeme do finále. Takový 2013. A máme teplú vodu! Čo, sme zbalení? Neviem, sme zbalení. Podľa mňa nie sme zbalení. Podľa mňa sme normálne nabalení! Normálne, že vybalení! Zabalený, obalený. A teraz já ještě. Nebas. Dobrý to nejši, co se bojíš? Právě se presúvame z konceptu z Kyjova do Rožňova pod Radhoštěm. Dobré to hovorím? Dobré to hovorím, že? Jsem vzdělaný člověk. A nostalgicky se pozeráme z okna a vzpomínáme na staré historky. Tak jsme vyrastali na dedině a v mestách a tak. A medzi mestách. Ja som rád, že títo ľudia majú ešte úctu k starým ľuďom. Mám tu priestor, oni sú tam natlačení jak sátinky. Buď si tak starším, ty kokos, vieš, že musíme. Hraješ so 150 ročným DJom, tak musíš mať úctu k tomu. Ty už v podstate hraješ, kámo, klasickú hudbu. Ty už si normálne klasik, ty kokos. Takoj! Rožňov, sme na ceste. Takže tak. Ktoré som vidieť chcel, neverím, že môžem svojimi ušami počúvať hudbu, čo mi dáva cieľ. Neviem,
to vážně a som plný vášně a tento rok všetkým dokážem, že ještě let začíná to moje období, kedy to úplně ovládnem. Dávám základy tělu po tehle, neskočím s tým ani manehne, běhám po tvojom meste jak Batman a čakám ti mladina v rejku klesne. Aj keby som tak nemal prežiť, ale by som pritom naozaj skápal, tak skúsim zachrániť úplně všetky a musím. Vždy som to robil tak, aby to malo odkaz, vždy som to robil tak, aby to bolo top. Vždy mi to sedelo jak Red Bull a vodka, pravilo ma to jak Kiko hop. A budem tu stáť a svietiť jak maják a vychytám si to jak Halák a Lášák a budem sa snažiť a spôsobnúť level a budem to brúsiť jak Samorek. Nebudeme lutovať a nebudeme plakať, ale budeme sa radovať a budeme sa tešiť a budeme tu budovať a budeme to milovať a budeme si hovoriť, že my sme nelepší. Nechceme debatovať, nechceme sa odovať, nechceme slávu, ale my chceme žiť. Nebudeme hovoriť, že nemôžeme pochopiť, že ostatní nevedia byť jak my. Skončil nám koncert v Rožňove a začína nám druhá smena. Rozhodli sme sa narúbať drevo. Spino a DJ Lucky Boy vzadu rúbu drevo. Donesú novú várku dreva, lebo nám začína druhá smena, brácho. V Rožňove, Kio Rožňo, tako je tu. Máte ďalšiu várku? Hej. Čo dieme? Si hnedý! Sorry. Čuji! Takový tour 2013 s Trapo a DJ Spinhands. Akurát nám padol odvoz z Rožňova, tak sme museli zavolať našich felákov zo Snowboard.cz, aby nás došli zachrániť a došiel pre nás Optimus Prime. Presne tak, pán Optimus Prime došiel pre nás a ideme takto teraz v tomto daždi domov. Kyjová, Rožňová, bolo to po piči, díky moc za koncerty, takový tour pokračuje a vidíme sa. Thank you.